bonus. No. Yes, pomer. Dobre, mohol by byť teda 3 versusy a nejaké prémiovky a... No. Nevieme! No. Bože, ale piče, dobre multi. Veľké. Málo. 10. Koľko, poď! Nice. No, to je najväčšie, čo mohlo byť. Koľko? To nie je zlé. Len. Bang! To je len? No malé kokot. Čo? Kurva, ale To konečne nebudá ten normálny premium. win. To bol asi najhorší premium, nie? Tieto, no. To bol Asi najhorší najhorší. premium. No! Poď! Je to dobré. Veľké 10. Málo. Koľko No, tisíc dobre. na toho jebe ti? Buchni ešte! Ešte buchni! 500. 9. 9. Dobre. Top symbol. Last spin. A posledný? Á, dobre. Piči, ale málo. Málo. Bang, ale kurva, bang do piči.